Milí diváci, po týždni sme tu s vami opäť, aby sme vám priniesli zaujímavé reportáže. Sme veľmi radi, že ste sa rozhodli dnešný podvečer stráviť spolu s nami. Prajem vám príjemné sledovanie. Deti z materských škôl si na Pionierke vyskúšali, ako to funguje vo veľkej škole. Svoje brány pre všetkých záujemcov otvorila aj Stredná odborná škola obchodu a služieb v Rožňave. Vynovené priestory Gemerskej knižnice Pavla Dobšinského sú tou správnou voľbou pre milovníkov čítania. Do školy sa určite nikto neteší viac ako budúci prváčikovia. Práve pre nich pripravila základná škola na ulici Pionierov v Rožňave aj deň otvorených dverí. Deti zo škôlok sa mohli priamo zapojiť do vyučovacieho procesu. 13. február patril neodmysliteľne Pionierke. Už od skorých ranných hodín sa do školy hrnuli mali škôlkari a budúci prváci. Dnešný deň je venovaný predškolákom, a teda všetkým tým, ktorí by od septembra mali nastúpiť a po prvýkrát zasadnúť do školských lavíc. Pozvali sme všetkých predškolákov, teda všetky materské škôlky na území mesta a veľmi sa tešíme, že všetky škôlky prijali naše pozvanie a detičky sú v našich priestoroch. Škôlkarikovia mohli nielen vidieť, ako to vo veľkej škole funguje, ale sa aj priamo zapojiť do vyučovacieho procesu. Bodovali nielen predmety v triedách, ale aj v telocvični. Vyučovacie hodiny mohli si vybrať pani učiteľky. V triedach sa teda zrazu ocitli predškoláci s veľkými žiakmi a spoločne sa učili. Čo ešte? Vodičku. Zvieratka, výborne. Sme sa poprvýkrát rozhodli, že skúsime vyskúšať vlastne to, ako by títo predškoláci zvládali vyučovací proces a teda navštevujú nám jednotlivé vyučovacie hodiny tak, že 45 minút musia vydržať v triede a počúvať pani učiteľky. Hoci na ozajstné vyučovacie hodiny deti zo škôlok ešte zvyknuté nie sú, na hodinách sa im veľmi páčilo a medzi seba ich radi prijali aj žiaci. Vzhľadom k tomu, že sme potrebovali zklbiť to, že tu máme našich žiakov, riadnych školákov aj s týmito predškolákmi, tak sme to vyriešili tak, že sme do každej triedy nanosili lavičky, na ktorých teraz ale sedia naši žiaci a predškoláci si sadli do veľkých školských lavíc. Detičky boli nadšené. Na vyučovaní sa im veľmi páčilo a skúsili si, ako sa budú už od septembra v škole učiť. Sa momentálne zapájajú do vyučovania na slovenskom jazyku, na matematike, na výtvarnej výchove, na telesnej výchove, na pracovnom vyučovaní. Majú prvovku, teda dozvedia sa nové veci, tak ako skutoční školáci. A ako praví žiaci, aj predškoláci mali spolu so staršími spolužiakmi prestávky, kde na nich čakalo sladké prekvapenie. Čiže dostanú koláčik, ktorý napiekli naše pani kuchárky, dostanú čajík, čiže naozaj dnes môžu prežiť deň ako školáci. Netradičný deň otvorených dverí na Pionierke mal veľmi pozitívne ohlasy. Predškolákom sa v škole veľmi páčilo a už sa nevedia dočkať, kedy si aj oni sadnú do ozajstných školských lavíc a stanú sa skutočnými žiakmi. Deti takáto vyučovacia hodina asi zaujala, pretože sú veľmi aktívne. Teším sa z toho, že sa nehambia, neboja sa pani učiteľiek a hlásia sa. Svoje brány pre žiakov základných škôl otvorila aj Stredná odborná škola obchodu a služieb na Rožňavskej Bani. Žiaci posledných ročníkov základných škôl tak mohli priamo počas vyučovania vidieť, čo všetko sa môžu na tejto škole naučiť a vybrať si tak odbor, ktorý ich zaujal. Žiaci sa v škole dozvedeli informácie o štúdiu v odboroch, ktoré im tu ponúkajú. Čakala na nich aj prehliadka interiéru a priama komunikácia s učiteľmi. Je to deň otvorených dverí a chceli by sme spropagovať našu školu
pre žiakov základných škôl. Hneď po príchode čakala na žiakov videoprezentácia školy, po ktorej sa mohli opýtať na všetko, čo ich zaujíma. Budem vás prevádzať v tejto časti. Nachádzame sa v školskej jedálni. Dovolte, aby som vás privítala v priestore našej školy. Následne sa každý odbor predstavil so svojím umením. Žiaci teda mohli vidieť, aké odbory im škola ponúka. Na škole máme študijné aj učebné odbory. Študijné odbory momentálne máme 3 a je to hotelová akadémia, kozmetička, vizážistka a kuchár. Rôzne dobroty mohli žiaci od budúcich kuchárov aj ochutnať. Bolo sa skutočne na čo pozerať a na svoje si prišli aj chuťové poháriky. Vizážistky zasa zaujali viac dievčatá. Každá žena chce byť krásna a na tomto odbore sa dievčatá naučia, ako sa správne o seba starať. Vidíte dievčatá tretieho ročníka, ako líčia na tému plesové líčenie, fašiangy, karnevalové líčenie. Kaderníčky zasa predviedli umenie účesov. Tentoraz svoje rovesníčky česali na tému fašiangy a z vlasov vytvorili hotové umelecké diela. Učíme sa účesy, učia sa strihať, farbiť vlasy, natáčať a ešte účesy takto. Škola teda ponúka aj učebné odbory, o ktoré záujem sa z roka na rok zvyšuje. Je to predavač hostinský, kaderník, cukrár a murár. Môžete si pozrieť, ako balia dezerty, naučili sa rôzne spôsoby, chodíme na súťaže so žiakmi, takže novinky zistujú. Začína sa prejaviť záujem žiakov o remeselné odbory, čiže o učebné odbory. Je to konečne priaznivý trend vo vývoji, nakoľko už dobrých remeselníkov máme na vymretie, alebo už niektorí aj v úvodzovkách vymreli. Vedieť remeslo a dokonale ho ovládať je veľkou výhodou aj pri hľadaní zamestnania. V tejto škole vyrastajú poctiví remeselníci, ktorí si po ukončení štúdia uplatnenie stále nájdú. No ja úprimne poviem, že áno, že tí, ktorí absolvujú slušne náš učebný odbor a chcú robiť, tak môžem povedať úprimne, že áno. Potvrdili to aj žiaci, ktorých zaujali práve tieto odbory a rozhodli sa v tejto škole študovať. Najviac taký odbor, čo kaderníčka. Strašne ako ma baví tie vlasy a tak pozerať toto, tak na tom je také, že najviac ako sa mi to tak páči. Najradšej tá cukrár. Aj školu mám vybrať tu, že kaderníčka, tak na tú. Tak najradšej. Tento rok, jak som pozeral štatistiku, tak vyzerá tak, že s učebnými odbormi nebude problém, že čoraz viac žiakov sa zameriava na tieto odbory, lebo darmo sa hovorí, že remeslo má zlaté dno a na remesle sa dá budovať aj ďalšia existencia, čo sa týka práce, ale aj štúdia. Dni otvorených dverí sú dobrým spôsobom na to, ako žiakom ukázať a predstaviť, ktorým smerom sa môžu v živote uberať, keďže práve rozhodnutie o výbere strednej školy je jedným z najdôležitejších životných krokov. Plánujeme tieto akcie do budúcna, lebo prinášajú svoj efekt. V divadelnej sále obchodno-kultúrneho centra si mohli všetci milovníci hudby vychutnať piesne dónskych kozákov. Ide hlavne o príbehy zo života kozákov, ich rodín či priateľov. Veselé i zádumčivé piesne sú veľmi svojské a typické. Do sály vniesli energiu či radosť a so svojím bajanom a balalajkou spolu s úžasnými vokálmi roztancovali publikum. Známy hudobník Julius Petrus navštívil naše mesto. Konal sa tu seminár, počas ktorého bubeník predstavil rôzne typy bicích nástrojov a nechýbali ani ukážky. Seminár bol určený širokej verejnosti a zúčastnili sa ho aj mnohí známi muzikanti. Tisíc 117 nových knižných titulov a 34 nových regálov.
Tak toto vyzerá v Gemerskej knižnici Pavla Dobšinského v Rožňave. Pre čitateľov má knižnica skutočne bohatý výber z rôznych žánrov knižných titulov. Na svojej si tu teda príde naozaj každý. A práve teraz, keď ceny knih stúpajú, je knižnica tou správnou voľbou pre všetkých milovníkov čítania. Priestory v celej knižnici sú vynovené. Medzi tisíckami kníh nájde každý čitateľ pokoj a sústredenie. Noviná dých miestnostiam dodávajú aj regále. Máme aj komplet novo zariadený úsek naučnej literatúry pre dospelých, čiže komplet nové regále, ktoré sme tiež vedeli zrealizovať vďaka finančnej podpore fondu na podporu umenia. Staré regále ešte poslúžili tiež. Nábytok v knižnici je potrebný, keďže, ako sami vidíte, množstvo knižných titulov je nutné aj uložiť. 34 nových regálov, komplet úsek naučnej literatúry je vynovený, čiže staré regále, ktoré tu boli zo 70 rokov a staršie, tie sme popresúvali do skladu na pobočku a ktoré boli zničené a poškodené, tie sme vyradili a celý úsek je komplet vynovený. Čiže môžem povedať, že všetky priestory výpožičné v celej našej Gemerskej knižnici Pavla Dobšinského v Rožňave sú vynovené. Novinkou v knižnici ale nie sú len samotné regály. Do Rožňavskej knižnice pribudlo viac ako 1000 nových knižiek. Žánrovo je to obsiahle, lebo máme pre deti, pre dospelých aj krásnu literatúru, aj naučnú literatúru, aj literatúru na úseku umenia a hudby. Takisto nové knihy dostala pobočka na juhu. A nakúpili sme spolu v rámci projektu 1117 knižných titulov, čiže to je veľmi pekné číslo. O čítanie je stále obrovský záujem. Ľudia knižky milujú a knižnica im má naozaj čo ponúknuť. Chodia aj dospelí a chodia aj deti. Dospelí chodia na nepovinnú literatúru, teda rôzne odborné, oddychové, populárno-naučné. V poslednom období zaznamenali v knižnici zvýšený záujem o historické tituly. Do popredia prichádzajú tak knižky o druhej svetovej vojne, ako aj životopisy. Históriu Slovenska, Uhorska a okolitých krajín, ale taktiež je záujem aj o životopisné tituly rôznych osobností, už či si to spisovatelia vedci alebo teda ako historici. Čitatelia však vyhľadávajú aj beletriu. Záujem o knižky je obrovský. Máme tak, že keď sa nové knihy dajú vonku, do výpožičky v priebehu dvoch dní už nie sú. Čitatelia teda môžu využiť aj rezervácie, aby sa ku svojim obľúbeným knižkám dostali. Ponúkame čitateľom rezervačný systém, čiže keď si to čitateľ jeden požičia, druhý si to vie rezervovať a dostane potom spätne oznam, že môže si pre titul prísť a my mu ho týždeň akože rezervujeme. Na svoje si v knižnici prídu aj tí najmenší. Knižnica aj im ponúka možnosť vybrať si z rôznych žánrov. Tam sú aj naučné knihy, teda pre deti, rôzne encyklopédie, ale samozrejme aj krásna literatúra. Dokonca musím povedať, že sa nám podarilo, trošku je taký husársky kúsok, že sa nám podarili zohnať knihy, ktoré sa venujú poézii, čo je v súčasnosti pomerne veľký problém, pretože napriek tomu, že súčasná poézia vychádza, nie je veľmi vhodná na prednes pre rôzne literárne a prednesové súťaže. Čitateľov v knižnici neustále pribúda. Dôvodom toho je nielen láska ku knihám, ale aj neustále rastúce ceny za knižné tituly. Kým sme v minulosti počítali priemer krásnej literatúry okolo tých 10 eur, naučnej okolo tých 20, 25, 30, teda minulý rok, išli podstatne hore. Čiže beletria sa pohybuje okolo tých 12, 15, dokonca aj 18 a odborná naučná literatúra ide od tých 20 hore. Čiže čo je kvalitnejšie, nie je problém za 50, 60, 70 eur postupne. Ide teda skutočne o vysoké sumy. Knižnica je preto tou správnou voľbou, ako knižku prečítať a nenarušiť tým rodinný rozpočet. Knižnica poskytuje priestor a knižničné služby pre všetkých, aj pre tých, ktorí zvažujú, či to euro na tú knihu dajú alebo nie. Čiže ponúkame im za minimálny členský poplatok zabezpečiť sa na celý rok čítaním. Thank you.
Mesto Rožňava v rámci svojich možností vyčleňuje finančné prostriedky zo svojho rozpočtu aj na podporu a rozvoj športu, kultúry, mládeže a vzdelávania. Samospráva týmto žiada o predloženie žiadosti o poskytnutie dotácie na podujatie organizované od mesiaca máj 2017. Termín doručenia žiadostí je do 31. marca 2017 do podateľne Mestského úradu v Rožňave. Ostatné podmienky a náležitosti budú zahrnuté v dohode o poskytnutí dotácie. Žiadosť musí byť k dátumu podania úplná, v opačnom prípade nebude prerokovaná. Samospráva vás ďalej žiada spolu so žiadosťou o doručenie krátkej informácie o vašom klube alebo organizácii, ktorú aktualizuje na internetovej stránke mesta. Bližšie informácie nájdete na tejto internetovej stránke. Čas určený pre náš magazín sme práve vyčerpali. Pozrite si však ešte Šport a maďarský magazín, po ktorých určite nevynechajte ani magazín Plus o Európskej únii. My sa uvidíme opäť o týždeň, už teraz sa na vás teším. Dovidenia.